Takže čaute ľudia, môj meno je Dragon, vítam vás u ďalšieho videa, ale tentokrát sme na Roblox Rivals. No. Čau Aďo. Čaute. Takže Aďo, myslíš si, že si najlepší hráč Rivals? Jasne, že hej. Myslíš, že ma porazíš? Určite. Tak poď 1v1. Ja dávam štart a ideme na to. Ja hneď práve čo spravím, padnem do hlavy. No, budeme sa tváriť, že sa toto nikdy nestalo. Tak poďme. Ale teraz ideme reálne 1v1 so zbraňami našimi. To ja teda moc nemám. Počkaj, ja si aspoň skúpim nejakú zbraň. Sa tam neusmievaj. Všetci vieme, aký budeme mať loadout, že? Ja ne, ty máš toto. Že nemáš kosu. Ne. No what? What? Kámo, jak to ty robíš? No scope. Jak? To si dostal budu. No. Obieši! Nice! Ne, Nice! dostal som. Ne! Už! Jak si ma zabil, keď ja som mal plné? To jak robíš? Ty hackuješ. Ľudia, reportnite ho, ja vám dám jeho nick do popisku. Reportnite ho. Prosím. Fúha. Ne, kam som tu zasa spadol? Musíme ísť na public si zahrať 1v1, lebo toto fakt nedávam. Poď, dám ťa do party a ideme. Ne, počkaj, poď znova. Čo sa mi bojíš? Ale ideme svoj tradičný loadout, hej? Poď Čo znova. máme za zbrane. Musíme používať len tie zbrane, ktoré máme. Nemôžem. Tradičný loadout. Ja som počul tie dábu. Kde si sa to vzal? Ale chcípni už. Jak si ma cez stenu zabil, bože? Ručička. Teda ešte nevzal. Tak lebo ty mi bereš nejaký extra damage. Ja ti dám hlava. Ale nie. Mne sa to páči. Teraz tam bude. Lero, prekvapko! Kamu, jak mi ty dávaš nejaký extra damage? No, ne, ty si dal boom. Ne, čo sa mi stalo? Aha, to čo robíš? Ja, to šípe, to šípe. Nice. To šípe.
Štípkou. To jak? Tak to je úplně najniž zbraň. Čo? Gandačo. Ne, čo? Ty si ma zabil. Aha, ty máš ten lepší než ja. Čakám, kde ti dám hlavičku, budem tu kempiť. Ahoj. Aha. Ja viem, na čo ty čakáš. Ja, že si neprežil. Nice! Ten tvoj ľud zlezný. Budem pri tebe shiftovať. Mne ešte ostáva jedno svičnutie. Jak to? Au. Nice. Ale to jak? To cez tú dieru, čo si tam mal všetky. Ja. Ty tam furt skákal, ja neviem prečo. To hráme už? Tam za mňa niekto hrá? Jak? Mne sa sama posúvala postavička. OK. Dobre, tak to dáme ako keby remízu, hej? A teraz ideme duo. Ok, dávam ťa do party. Také Rakúsko mi volá. Uvidíme. Tak poď. Dávam ťa do party. Dobre, už mi nevolá. To je nejaký proste random typek, ktorý... Alebo Rakúsko, prečo by mi volalo nejaké Rakúsko? No, možno mám nejakého kamoša v Rakúsku, ktorému som dal číslo a teraz mi volá. To je ešte možné. Viem, že mám dvoch kamošov v Rakúsku, ale za 5? Čo? Čo? Za 5 čo, jasne, sprej. Som si teraz kúpil. Tak potom už nič. Počkaj, ja si idem kúpiť flare gunu. Dargersky tu stoja veľa flare gun. Ale dargersky sú... OK, kúpime si flare gunu? No, kúpim si flare gunu? OK. Ja tu mám flare gunu nastavenú rovno. Kupujeme. Mám už skoro svoj tradičný loadout, len mi chýba kúpiť tu. Lebo actually, ja som mal ešte jeden účet SK Dragon a tam ma ale banli. No reportol ma typek, ani nechcete vedieť za čo, ale však to je jedno. Dávam ti 2 party a my ideme duo. 2v2. Vyhráme! Musíme tam rozbiť tých capkov. Keď tam bude playground, hlasujeme za playground. No čo za playground? Veľmi dobrá mapa. Nemám rád playground. Prečo? Ja som Ronaldo a všetko na to. Nestihol. Ideme! Matchmaking!
Nocný games. What? What the hell? Ideme, 5, 4, 3, 2, 1, ideme ich rozbiť. Dáme. Playground, poď. Poď Nie, playground. Backrooms. Backrooms. Máme backrooms. Hlasujeme za backrooms. Ne, oni sú moc vysoké. Oh, backrooms! Oni sú moc vysoké levely. Nie. No, baví. To jak to držím? Jau. Ten štít je nějaký bublutý. Nice. Ten líp je nějaký bublutý. Nice. Nice. Čo? On dál nemá. Však ja som mu dal asi 3 rany. Ten lúk je nějaký bugnutý. Prečo? Pozri sa. Má inú animáciu. Dostal 72 kuty. Jak to? Jak to? Počkaj, poď za mnou, ideme inou taktikou. Ne, ja tu budem takto kampiť. Idem sem. Idú, poďme. Jak to? Tak to je po nás. Ale nie, oni majú proste neviem koľko HP. So, čo má byť, ja im dám proste flare gunov a potom im dám ešte dva shoty s RPGčkom a nechcipne proste ani tak. Ja neviem hádzať granát. Je dole, posledný. Ja som ho videl. On ma dal? Yes! Dostal nálož. Ideme ďalej. Takúto hru chcem. Jak ma dal one shot? On ťa dá one shot. Ale on má, jasné. On má tú zbraň, ináč ľudia, ak hráte Rivals a máte túto zbraň, tak je to fakt nefér. Ste obrovský, akože nubaci. Toto, ak niekto používa, tak nevie hrať s normálnymi zbraňami, lebo... Jasné, ide po mne. Kde? Dostal 30. 30. Nice! Ten jeho friend dostal! Yes, jeho friend! Nice, dostal! Je po ňom. GG! Ja som shiftoval. Nice! 4-2, fúha, to tak dorovnáme, tak sme fakt borci. Poď. Je po tebe zasa? Jasne, dostal som ho. Okay, idem dozadu. Yes, týpek dostal! Ne, či mi dáva? Či mi to dáva? Pampa. To nevadí. Ľudia, ďakujeme, že ste dopozerali toto video až do konca. Zanechajte like a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau! Čau.